Poďte sa so mnou pripraviť na večeru, ktorú máme z práce. Vybrala som si úplne jednoduché čierne úpletové šaty. Pekne sa tu na postavu, sú pohodlne a veľmi dobre sa v nich cítim. Samozrejme k tomu vysoké čierne čišmy a nezabudla som ani na doplnok. Milujem doplnky a tento zlatý opasok týmto šatám veľmi dobre sekne. Samozrejme zúžujem v páse a aj pekne to vyzerá. V jednoduchosti je krása, alebo menej je viac, ako hovorí moja dcéra. K tomu samozrejme nesmie ešte chýbať kabát. Ja som si vybrala biely, bavlnený, je síce trošku ťažší, ale veľmi teplý. Takže skoro pripravená. Ešte sa upravím vlasy a takisto nesmie chýbať ani kabelka a hotovo. Čo poviete? Môže byť? Alebo by som mala niečo zmeniť? Takže nezabudni ma sledovať a napíš, ako sa ti páči.